Ahojte a vítajte pri ďalšom podcaste Dotyk, ktorý tento raz nahrávame aj vo videopodobe, takže ak nás počúvate a chcete nás aj vidieť, otvorte si YouTube, tam to nájdete. A tento podcast bude o Telekome, o tom, čo tento operátor priniesol v roku 2023, ale aj to, aké má plány na rok 2024. Ak nám to predstaví náš dnešný host Mišo Koret. Mišo, vitaj. Ďakujem za pozvanie. A ja sa vždy teším na tie naše rozhovory, aj podcasty doteraz boli väčšinou iba audio, pretože ty vždy prídeš a povieš nám, že aké boli najpredávanejšie telefóny za celý rok 2023, takže ako to vyzeralo? Takže môžeme to v premiére presne povedať. No asi to nebude také prekvapenie, keďže každý, kto sleduje tie mesačné rebríčky, tak videl, že tam vždy také dva Samsungy vyleteli hore a sa striedali. A je to o tom presne, že prvé priečky patria Samsungu, najpredávanejšie A14, potom A54. Potom to pokračuje ďalej, bronzová je A23 a pozor, možno celkom zaujímavé, že na mieste je S23, základný model. Čo je fakt, že nie je úplne 200 eurový telefón. A potom už idú ďalšie značky ako Xiaomi, je tam aj nejaký iPhone, je tam štýfón, takže tá desiatka je celkom pestá. Ok, čiže pozerám, že Tifón sa zmestil do top 10. Áno, symbolické 10. A... Uh, iPhone 14K8, uh, napríklad Xiaomi Redmi Note 12 Pro je 5 takže uh, ako fakt je áno, že tých Samsungov tam je veľa, pretože v lete sme mali akciu dvojičky, vianočná kampaň patrila im, takže je uh, 7 priečok Samsungu a potom uh, Xiaomi, Apple a, a, a potom možno taká dobrá pikoška je, že na tom mieste je, že Samsung Galaxy S23 Ultra, ktorému chýbalo, že pár kusov, že k Tifónu. Okay. Takže to je pre mňa tá Ultra fakt sa predáva čoraz viac a viac, že to je akože zaujímavý trend, že Samsungu sa takto darí s týmto najvyšším modelom. Hey, lebo ak teda pozerám do, do, toho remička, je tam iPhone, ale iba základný model, v prípade Samsungu naozaj veľmi dobre postavenie aj Ultra, aj klasická 23. Um, Z môjho pohľadu je to plus minus každý rok to isté, že Samsung má u vás aj vďaka tomu, že sú pravidelné spolupráce, dvojičky, trojičky. Badaš ty možno nejaké zmeny? Uh, badám, ono, vždy ten rebríček ešte zaujímavý v jednej veci, že uh, strašne závisí, že kedy kto štartuje telefón. pretože keď Samsung naštartuje uh, vlajkové lode v januári, februári a potom ich predáva celý rok, vďaka tomu sa môžu do toho rebríčka ľahšie dostať ako tie iPhony, tieto majú ťažké, lebo iPhone štartuje v septembri, takže ešte, tak. ešte ti dobieha starý model a potom ti príde nový model čakáš na dodávku, kedy reálne bude presne tak, je, to je také verejné tajomstvo, že najlepšie dodávky iPhone nám sú v prvom kvartáli keď už potom presne potom v janočnom ušiali fakt chodia vo veľkých kusoch, čo napríklad bolo vidieť v janovarom rebríšku kde zrazuje iPhone 15 Pro Max 5. 5.6 to je zaujímavé no, takže, takže presne nie je to o tom že nám sa niečo nepodáva získať alebo sa stratil kontajner ale je to o tom že áno ten termín štartu ťa vie veľmi ovplyvniť a, a ten Samsung to má veľmi dobre nastavené v tom že najprv vlajkové lode potom tie Ačkové modely skladačky v lete inak sa s tým potom pracuje ako u ďalších vendorov a áno ten FL má tie svoje špecifika ale tak žijeme s nimi niekedy je tá VZčkový model a niekedy nie takže aj o tom to je ako sú na tom ostatní výrobcovia, konkrétne teda pozerám, že Xiaomi, hej, že vlajkové lode predsa len Xiaomi teraz ide do toho segmentu, že tiež dražuje, snaží sa vyrovnať tým tradičným hráčom Samsung Apple. Uh, ako na to ľudia reagujú a ako sa na tom skladáte telefóny od Samsungu? Rozdelím to na dve časti, tak uh, tie vlajkové lode, tak tam stále hrá Samsung Apple, Prime, potom Long Loan a naskočia tí ďalší, ako sem tam niečo od Motorola alebo od Xiaomi. Čo sa týka skladačiek, toto je celkom zaujímavé, však videli sme to v Lani v Barcelone, v 90% plochy skladačky a podľa mňa to bude tento rok veľmi podobné. A je vidieť, že tie predaje idú hore, tých modelov aj my máme viac, ale stále tam chcete tú dominanciu Samsungu. Prišiel prvý a, a, vidieť, že aj tie medziročné rasty predajov sú tam, no, štvorky sa predalo viac ako trojky, peťky viac ako štvorky. Takže, prvoste. takže rastie to, ten trhový podiel ide hore, Uh, možno nie tak, uh, že to poviem tak, že niekedy, keď ješ do Rakúska, Nemecka, tak vidíš, že častejšie je vo vlaku, v divadle, že ľudia tú skladačku vytiahnú ako, ako, u nás, hoci aj u nás som už videl na rôznych miestach, že ľudia tú skladačku majú. A samozrejme flipy lepšie ako foldy, predsa len sú to uh, cenovo dostupnejšie mašiny. Takže ide to postupne. Stále to nie je asi ten, uh, mega boom, ktorý všetci čakali, že každá tretia mašina bude pred nás skladačka, ale, ale tam podiel ide postupne hore a ľudia si k tomu nachádzajú cestu. Tifón na 10. mieste, spokojnosť alebo boli očakávania vyššie? Ja som veľmi prekvapený a spokojný, pretože uh, jednak aj Tifón troška boje s tým, že tá revízia prišla v auguste, takže tiež je troška... Uh, obeťou toho, že v tom rebríčku je len ten starý v koncoročnom, že to je prvý 8 mesiacov predaja toho pôvodného. A tá 2023 verzia mala na predaj 4 mesiace, takže celkom aj ona sa dobre predávala, ale áno, porovnávame 4 versus 8. A áno, je to, je to tam plná očakávaní v tom, že ide to fajn, pročkový model má vždy taký silný nábeh, potom opadne. No, ale potom je tam ten T-tablet a ten... som sa chcel spýtať, aj je, že to bol... Ten rozbil bank, no. no. E, e, štartoval rovnaký čas a to je fakt, že pekná anomália, že áno, T-tablet sa za 4 mesiace stal najpredávanejším tabletom v Telekome. Tesne za tým e, potom bol Lenovo Tab M10 na tretej generácii. Takže to je fakt e, taká dobrá možná odpoveď pre všetkých, čo si mysleli, že tablety sa už nepredávajú a na čo sú uvádzané tak ten hlad, priestor tam stále je a ten tý tablet to pekne vyplnil. Ok, otázka teraz je, že jasné, tý tablet je najpredávanejší tablet, otázne je, že aký majú záujem zákazníci o tablety a celkovo možno aj moja otázka je, že či vnímaš tým, že predávate aj nositeľné zariadenia a aj iné veci, že či ľudia kupujú tieto iné kategórie viac ako smartfóny, alebo je to stále rovnaké, alebo ako to je? Ako povedal by som, že uh, smartfóny totálne vedú, áno, ale z tých ďalších zariadení e, tam sú potom také, ja to delím tri kategórie, máme tam wearables, máme tam tablety a potom taká všeochuť, kde sú aj hracie konzoly a, a Telky, notebooky a všetko ostatné, tak hneď na tom druhom mieste sú wearables, potom idú všetky tie ďalšie. A, tabletov možno nejde tak veľa, ako napríklad Wearables, áno, tam jasne, že Wearables majú návrh. U nás je to ale dané aj tým, že bola veľmi silná trojička so Samsung hodinkami, takže aj to sa opäť otlačilo do tých predajov. A vždy, keď sú sem tam nejaké aj sprievodné kampane, Telekom, najdranu tam to vyskočiť, takže, takže, tie Wearables idú. O, a fakt poznám aj vo svojom okolí kopec známych, ktorí keď sa rozhodujú, čo si najbližšie zobrať, napríklad keď, keď sú to iPhoneisti, tak presne rozmýšľať, že zoberiem si nový iPhone alebo zoberiem si Apple Watch. A často zoberie ten Apple Watch. To som práve ja riešil teraz pred Janovcami a rozhodoval som sa, či Ultra alebo klasický Series 9. A bola som že fakt som pozeral vašu stránku a v decembri viac dní nebol na sklade tento model, ako bol na sklade. Čiže tam tiež som vyhodnotil, že asi bol zaujímavý aj o, o tie pôže. Tak Ultra ide veľmi silno, idú aj tie ostatné a áno, hneď, hneď po tom efekte hodiny k v trojičke idú, idú Apple Watch, aj tie osmičky, aj tie deviny, aj tie EZčka. Akože oni majú v tomto fakt veľmi, veľmi pekne podchytenú tú ponuku. Taká pikoška, čo som si pozeral, že pri Samsungu sa skôr predávajú uh, menšie hodinky a prieply väčší. To znamená, že pri Samsungu sú to skôr tie 40-ky ako 44-ky a prieply viac tie 45-ky ako 41-ky. A áno, Ultra uh, zo 49-ky je fakt dosť drahý model, takže ten až také mega čísla nerobí, ale je to celkom zaujímavý trend. Hej, um, Keď už hovoríme o tých Apple Watchoch, moja tradičná otázka, eSIM a Apple Watch, ako to vidíš? Makáme na tom. Teraz by som povedal, že loptička je na strane nášho partnera, lebo u nich to funguje tak, že oni sú veľmi prísni pred tým, ako niekomu povolia niečo nasadniť a potom aj certifikovať a vôbec to akože mať podporované. Takže sme v takej fáze, že klopeme na dvere a, a veríme, že skoro sa do toho pustíme, ale Zatiaľ fakt nemáme termín, takže ja preto stále hovorím, že rátame s tým produktom, my sme pripravení, len v tomto prípade je tá kooperácia s vendorom oveľa ušia a prísnejšie stražená. Prípadne možno je to aj o tom, že treba zladiť kalendár a nevždy je to také jednoduché, ako si možno človek myslí, lebo ja tiež si hovorím však. Že... Máte to rovný, tak čo? Akože Apple je v tomto uh, veľmi precízny. On presne vie, však to aj vidíme. Uh, kedy štartujú tablety, kedy štartujú iPhony, kedy sú notebooky, uh, majú vždy nejaký svoj systém, uh, do ktorého sa uh, musí aj operátor trafiť. A o tom to je. Mm -hmm. OK. Ak by sme sa posunuli od zariadení k takým, poviem to tak, službám a iným novinkám, čo ste priniesli v roku 2023, boli to paušály, rastlo 5 bolo rešpekt. Ako ty hodnotíš rok minulý a čo bol taký tvoj highlight? Tak náročný rok, ten rešpekt samozrejme bol ešte v čase, keď štartoval vo februári a iná situácia v spoločnosti, takže v dobrom čase sme naštartovali, lebo už na jeseň okolo tých volieb by to bolo ťažšie. Takže ukázalo sa, že sa s tým konceptom dá dobre pracovať aj v tých produktových kampáňoch, keď boli nejaké rešpekt na telka, preferencii alebo pomáhanie druhým. Takže, takže ten rešpekt sa tak celkom pekne vynú celým tým rokom. A čo sa týka tých klasík služby, produkty, tak asi áno, najväčším štartom boli nové mobilné paušály, kde sa podarilo zosekať to portfólio zo 17 na 6 a aj sme to celkom zaujímavosť no, na takej AI Vernisaži uviedli. A áno, sme vo fáze, že každý operátor tie ponuky seká tiež. E, potom sú prehľadné, jasné. E, našou takou ambíciou bolo, nech každý paušal má nejaký neobmedzený datový element. Sme v ére, kde už nekonečné volania 5 zo 6 paušalov majú, takže je to celkom fajn zosekané. No a samozrejme, potom bola bohatá vianočná ponuka a také, ja volím, že také pikošky medzi to, napríklad keď sme štartovali kampusovú sieť v Košiciach, alebo potom išli do Jasnej stávať 5G, aby na Sveťaku, keď išla Peťa Vlhova, bol dobrý signál. Takže aj v tej biznis oblasti sa celkom toho dozudialo. Otázka možno pre tých ľudí, ktorí vnímajú 5G z toho hľadiska, či to vôbec potrebujeme, tak um, aké je aktuálne využite hľadiska firiem a možno aké sú plány? To je dobrá otázka, ale pre, presne. Uh... Všetci si hovoria, že šek, šek, na čo to 5G potrebujem, ale ono fakt sa ukázalo aj po tej pandémii, že tie datové nároky stúpli a, a treba ich riešiť a, a kde sme? No tak 4 roky po štarte 5 tak už, už sa to celkom dostáva do takej strednej fázy životného cyklu, aj toho hardveru je dosť, už tá bariéra nie je taká veľká, aj cez tie tyfony, aj cez tie modely, pokrytie rastie, uh, sme fakt ako, že operátori v Lani, podľa mňa v Lani bol fakt že akože rok masívneho rozsahu 5 že fakt každý stával čo mohol a mu financie stačili, ak to neminul na energie. Takže fakt sme videli, že operátori, keď si zoberieme, že kde boli na začiatku roka a kde na konci, tak, tak my sme skončili na 52%, ostatní sú 60-65%. Takže fakt už, už to, že nie no, je dobre pokrytie, už to za chvíľku prestane platiť. Verím, že tento rok sa opäť posunieme ďalej. Už aj tie telefóny sú a tá kapacita je fakt akože potrebná. To my sme videli aj v tej Jasnej. To bol taký, taký príklad, že OK, že čo sa tam stane, keď sa tam najrne toľko ľudí a, a či to všetko vydrží a, a vydržalo. Akože ono to bolo o tom, že ako sme mali aj v Open Signali tie merania a rôzne kategórie, tak my teraz akože nemáme takú ambíciu, že OK, a ja teraz sa poďme preteka do na najväčšie 5G, ale je tu taký parameter aj 4G, 5G, že konzistencia siete a má také dva stupne, nižší, vyšší a o to ide, že ja tomu tak hovorím, že aby sa každému ušlo, že 5 mega. A že to je nejak málo, keď máš kapacitu 200 alebo 800, No ale že keď každý bude 5 mega, tak môžeme zrazu aj 40 alebo 80 vedľa seba stať a každý tých 5 mega bude mať a bude posielať video alebo stiahovať fotky a, a tú skúsenosť bude mať dobrú. Takže o to ide a toto 5G dosiahne ľahšie ako 4G, kde predsa len to hrdlo nie je také široké. Inak sme mali komentár pod článkom, že prečo operátori udávajú pokrytie na populáciu a nie na územie Slovenska, že to skreslo je strašne. No, ono je to taký dobrý pohľad, ale zase si treba uvedomiť, že tá populácia je o tom, že kde sa ľudia združujú, akože chápem, že každý by chcel mať aj na chate, aj na turistickej stezke, aj všade akože pokrytie, ale primárne ten operátor, keď rieši, že ako, ako pokryť, tak nerieši, že keď tu dám ten vysielač, že pokryje túto rolu a tento les a a toto krmidlo, ale skôr, že takto je dedina, aby horný, stredný, aj spodný koniec bol pokrytý, takže o tom to je. Jasné. Budúci, budúci, minulý rok ste to dosť predstavili, tento rok ste tiež začali celkom vo veľkom a je tu nová magenta jedna, ktorá vyvolala podal by sa také trošku kontroverzné reakcie zo strany ľudí. No, ako vždy, keď sa robia veľké zmeny, tak, tak tie reakcie sú veľké, to, a je to o tom, že presne chytrý balík bol pred desiatimi rokmi predstavený, stará Magenta pred deviatimi a, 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 fakt sme sa dostali do bodu, že opäť raz, že tých kombinácií služieb bolo neúmerne veľa, lebo to, že sme nasadili nové paušály a ich 6 je fajn, lenže predtým ešte ľudia mali 17 takých paušálov a ešte inaké kombinácie. Takže sme si povedali, že ideme to zostrušniť, vyladiť a Áno, má to také dve časti. To znamená, že od 1. marca bude nová Magenta 1, ktorá má také dve cesty. Jednu voláme, že 10% zľava na všetko. Druhá je o benefitoch, že keď zľavu nechcem, tak si budem skladať nejaké fičurky benefity, či je to kanál plus alebo vyššia rýchlosť, darovanie dát. A, a druhá vec je potom ten proces, že my sme stali pred takou dilemou, že OK, ako prejsť zo starého sveta do nového. A buď sa to dalo robiť že akože dlho, čo znamená dva ruky, a dlhšie, takže ešte v januári, februári 2026 by existovala stará ponuka, nová ponuka a, a všetci by už to mali hokej, že ešte vo februári 2026, či mám starý chytrý balík, alebo už niečo nové. A išli sme skôr do toho druhého variantu, že urobíme za mesiac tú zmenu plošne, čo znamenalo presne preratávať čo sa u koho stane, kde treba vložiť nejakú výhodu dočasnú alebo aj permanentnú a, a výsledkom je toho presne že tento proces, ktorý je na niekoľko týždňov rozplánovaný a od 1. marca by potom mali byť všetci v tom novom portfóliu, aby keď budeme robiť aj nejaké ďalšie veci, prospekt zákazníka, manažment služieb, vápke a podobne, aby sme robili s menším počtom a s menším objemom dát ako s tou fakt minulosťou, kde bolo vyše 2300 kombinácií. Ako jasné, že z hľadiska tých zmien, ktoré sú tam z môjho pohľadu tým, že mám iba mobilný paušál a iba pevný internet, ja som tak vyhodnotil, OK, v môjom prípade ušetrím, je jasné, že sú ľudia, ktorí majú iba pevné služby a tí pocity a zrušenie chytrého balíka na nejakom zdražení. Dá sa povedať možno, že aj koľko ľudí reálne, lebo Vieš, ako to je, väčšinou na internete um, sa stiažujú ľudia, ktorých sa dotkne tá negatívna zmena. Hej, ale potom vy reálne vidíte, že dobre, môže to byť x, y percent ľudí, ktorí de facto môžu z nového systému profitovať a potom je tu tých pár ľudí, ktorí bohužiaľ budú mať horšie podmienky, tí môžu odstúpiť od zmluvy, ak chcú. Um, či možno k tomu to bude niečo povedať? Uh, Má na to také dva pohľady. Jeden je, že uh sú také tri skupiny presne, že časti zákazníkov idú ceny mierne hore, časti sú plus minus rovnaké, časti idú dole. No, mm -hmm. Áno, tak tomu, komu idú dole, tak ten sa asi veľmi chváliť nebude. A respektíve veľmi málo ľudí píše, že a super, idem dole za faktorov o 3 eurá. Áno, sú to najčastejšie tie kombinácie mobilný paušala, a fixný internet, lebo presne tam nastane to, že na mobilnom paušale zľava nebola, zrazu bude keď mal človek jednu službu, tak tam sa neudeje nič. Nobo to je presne, uh, tie zmeny sa nedejú každému. Kto má iba jednu pevnú službu, tak ten ide ďalej ako doteraz. Až keď má človek dve, tri, tak tam má zmeny. Takže v, áno, v takých prípadoch ide faktúra dole. A ono, ono je to niekedy o tom čítaní tých faktúr, že niekedy ľudia, keď sa na tej stránke vidia najprv tú fixnú časť, tam vidia, že skôr tie ceny môžu ísť hore alebo sú rovnaké, ale už nedoskrojú dole, že zrazu na tie paušaly im naskáču nižšie sumy. To znamená, že presne príklad, že ak mi na nejakom chytrom balíku ide suma hore o 3-4 eurá, áno, ale potom, keď sa dostanem na tie mobilné paušaly, tak za každý, keď mám zrazu 10%, Takže keď mám 32 eurový paušal už tam mám zľavu 3,20 a keď ich tam mám 2,3, tak dojdem k tomu, že tá faktora možno bude aj nižšia. Plus, potom sme to chceli troška ešte obmekčiť, takže sú tam aj nejaké výhody na rok, ako extra data, nekonečno volenia pre tých, ktorí ich nemali. Ono je to ešte aj kombinácia tým, že tie portfólia sú dnes iné ako boli. Kedy si benefit, že voláme si v skupine, alebo že nekonečné volania bol veľmi cenný, lebo paušali mali 100, 200, 300 minút. Dnes, keď 5 zo 6 paušalov má nekonečné volania, tak ten benefit už sa potom bude viac týkať bez záväzkov alebo predplatených kariér. Ty ja o predplatenke, ako ho zareagoval trh na to, čo by som ja povedal, že bola naozaj najlepšia ponuka ako koncu ruka 2023 v rámci Vianoc. Ste dali predplatenku, 1000 giga na celý rok, pokiaľ človek bude splňať nejaké podmienky a vtedy som naozaj vyhodnotilo, že pokiaľ človek nemá viazanosť a premýšľa čo s číslom, tak minimálne na do tej predplatenky mi prišlo ako bezkonkurenčná voľba. Ako čísla boli pozitívne a keď budeme finančné výsledky, ukáže sa to aj tam, že išiel segment predplatených karit hore, čo je super, lebo, lebo tam je fakt, že veľký boj. Tam akože malo kto si uvedomuje, že ten segment predplatených kariet je veľký, sú to skoro 2 milióny a, a tam je o čo bojovať, takže samozrejme, nie je to zase niečo, že aj táto ponuka a, že každý druhý človek, čo došiel na predaní celú túto ponuku ale minimálne nám pomohla presne pomôcť tej predplatenka a etablovať, že má tam fakt, že dobre veľké datové akcie a takže za ten štvrtý kvartál to sú fakt pekné čísla a my potom sme sledovali, že ako to ľudia minejú, ale hlavne, aby o ten balík neprichádzali, keďže tam je potom to mesačné dobitie, takže fakt ten prvý, druhý mesiac naši kolegovia sledovali, fakt ostal človeku ten balík, splnil všetko, že aby sa náhodou nestalo, že niekto k nám príde a o ten mesiac už ten balík nemá. Uh -huh. Ešte keď som presunieme k aktuálnym novinkám, tak predstavili ste program Magenta Moments, čo sú rôzne výhody, ktoré môžu mať ľudia v aplikácii. Aké sú plány a možno aj také, taký stručný sumár toho, že čo ten program Ako Magenta Moments je uh, DTčkový koncept, to znamená, že uh, je vo všetkých krajinách Európy, kde sme okrem Grécka. Takže napríklad kolegovia z Česka štartovali ako prví a postupne sa pridávame ďalší. Tak jednak je to, je to dlho ľudia fakt pýtali, že tak som s vami dlho a čo nejaká zlavička alebo nejaký benefit. Takže o tom toto je, že tá Magenta Moments je odpovedou na tieto volanie, že dostať nejakú zľavu s nejakým partnerom. Pre nás to znamená, že máme fakt dedikovaný tým ľudí, ktorí zhájajú partnerov a riešime tie zlavy alebo aj nejaké tie prekvapenia. A ja by som to tak rozdelil, že je to niečo, čo by ste si mali užiť aj doma a aj v zahraničí. To znamená, že postupom času až do takej miery, že pôjdem do Chorvátska na dovolenku a keď nájdem nejakého Magenta Women Spartner, dostanem drink zadarmo aj v Chorvátsku, alebo pôjdem do Rakúska, tak nehovorím, že celý šnicel, ale možno ten zemňakový šala tam bude za dar... zadarmo. <laughs> na... na... no. Tak, jak aj u nás je napríklad tá akcia s Regal Burgom, že za cenu Burgera je palmenu. menu. A, takže takéto sú veci a ono, ono, sú rôzne stupne tých ponúk. A my tomu hovoríme, že sú tam nejaké tí veľkí partnery, ako tá štvorka na začiatok, Regal, Burger, Slow, Naft, Pelikan a Samsung a postupne by mali pribudnúť ďalší. A čo mňa tak akože najviac na to motivuje, že mať aj taký fakt, že vysoký stupeň angažovanosti a mať aj také fakt, že popa ponuky, že niekedy prídeš do tej aplikácie a bol možno tam veľa listok do kina, alebo budeme chystať nejakú projekciu a, a o nej sa zákazník dozvie až vtedy, keď tam príde. To znamená, že áno, budú niektoré ponuky promované dostatočne dopredu, napríklad minule bol Valentín, takže týždeň dopredu Valentínske ponuky a niektoré by mali byť vyslovene až takouto gamifikáciou podchytené, že prídem do apky a možno tam niečo na mňa zasvietí. A potom áno, ešte sú tam možné súťaže, Depeche Mode koncerty, zabavné parky, čo už sú potom fakt také baliky, o ktoré súťažia všetci v Európe. Ja som to sa chcel prvým spýtať, že mm. aby to možno aj ľudia vedeli, lebo u nás sa sem tam stane, že nám píšu ľudia pod súťažami, že celý rok súťaže s nami ešte nič nevyhrali a to iba v rámci Slovenska a teda tieto súťaže, ktoré sú v rámci Magenta moment sú pre celú Európu, čiže... Ako niekde to... je to dorobené takým štýlom, že každá krajina niečo dostane, takže, <laughs> že, že každej krajine sa nejaký listok ujde a vtedy potom budú Slováci superiť so Slovákmi, si s Čechmi a ostatní. A, a, niektoré sú fakt potom, že také tie topky, ono závisí, niektoré a, ponuky nám priamo prídu z DTčka, že sú spoločné, napríklad aj fashion značky, čo majú kupóny ako Zalando alebo H&M sa na tej vyššej úrovni riešia a potom a, niektoré sú u nás, že keď sú nejaké a, víkendovky s pelikánom a, a ostatné. Ako často sa, sa budú tie veľké ponuky meniť? Čo? Um, Lebo to je ste vlastne To je taký highlight. No. Ja si myslím, že väčšinou tak na kvartálnej mm -hmm. báze, a oni sú tak aj robené, napríklad keď sme zoslovná v tom riešili, že akú výhodu dať a došli sme k tomu premiovú palivu, tak bolo to kvôli tomu, že aj oni nám potvrdili, že najmä v zime sa čerpajú skôr tie premiovky. Mm -hmm. Takže aj to bola taká motivácia, síce ten trm nie je taká krutá zima, že v uh, dobrom čase mať tú dobrú ponuku. A tam to ešte poznačnú jednu vec, na ktorú som sa tak zabudol sa jej venovať, keď sme sa rozprávali celkovo o tých pevných službách, tak zrych, zrychlili ste optický internet. Bude, od 15. Bude. marca. No okay. Ja už teda niekedy sa strácam v tých termínoch, ja to beriem tak, že oznámite to a potom OK, že zrychlený internet. Tak toto musíme oznámať dostatočne dopredu, lebo na tej sieti aj kopec našich partnerov, takže je to vždy informácia aj pre nich, nielen pre nás a zároveň ste rozšírili pokrytie, ak sa to tak dá povedať na východe, vďaka spolupráci s Východoslovenskou. Áno, toto bola taká dosť dôležitá téma minulého roka, lebo my keď sme pokrli ten prvý milión domácností, sme hovorili, že OK, tak ten prvý milión sme do veľkej miery si postavili sami, ale do toho druhého milióna bude treba aj partnerov. A, a už sú tu tí prví partnery, západoslovenská distribučná prišla v júni 23, východoslovenská distribučná v januári 24, takže už tie ďalšie tisícky domácnosti prichádzajú od tých partnerov, takže je, je to podľa presne, tá cesta mať synergie bude v tomto toľko biznise čoraz častejšia. Aká je budúcnosť optického internetu v tom zmysle, že v prípade toho mobilného vidíme predsa len pravidelne 4G, 5G, tie rýchlosti sa menia častejšie, teraz a v optike sme na nejakom 1 gigabite, existuje možno, že aj 10 gigabitov, ale z pohľadu toho, je môžeme sa rozprávať, či to človek potrebuje, ale možno, že aj z pohľadu operátora, že čo to znamená, pokiaľ vy by ste, ja neviem, chceli teraz upgrade tu sieť na 10 gigabitov. No, znamená to v podstate, že ako keby máš úplne novú nadstavbu. Poznamená, povedal by som, že prirovnanie bolo 4G a má 4G+. Mm -hmm. A toto je také presne podobné, že uh, máme gigabit a keď chceme ísť na 10 gigabit, tak to znamená, že pozrieť sa, čo je všetko v sieti, takže sieťové prvky, karty, všetko povymieňať na, na vyššie rýchlosti, potom zase hardware u zákazníka, lebo väčšinou sme niekde na tom gigabite, takže to znamená meniť routere, modemy, keď je teraz premiový, asi že superpremiový, aby mal 10 gigabit, takže to by bola taká, že veľká obmena. Je to taká, taká medzigeneračná, to znamená, ale, ale znamená to, ako, nechcem povedať, že ako keby že launch novej technológie, ale do veľkej miery musí veľa vecí meniť operátora a potom aj ten zákazník u seba. Teraz možno lúpa otázka, ale treba meniť aj káble? Lebo toto je vec. Akože... Kábel nie, kábel nie. Akože tam zatiaľ sme je rok 2024, začali sme 2007 takže tam je to zatiaľ fajn, že káble, káble bez problémov to utiahnu. Tam ešte na limit sme nie, nie narazili. Čo je pozitívum, oproti napríklad tomu mobilnému svetu, lebo tam za 17 rokov sme zmenili už 3 generácie. 4G, 5G. Takže káble sú OK, skôr je to in, o iných prvkách sieťovej infraštruktúry. I v telekome sa okrem takých tradičných služieb, ktoré vnímame asi najčastejšie ako zákazníci a používateľi a vedúte aj iným veciam, som si hovoril, že tvoja obľúbená vec je Enter program. Ja som to vnímal teda, keď si to spúšťali, že bolo to o tom učiť školy a aj deti, aby sa učili pro programovať. A v akom je to aktuálne stave? Stále to platí, ideme ďalej a aj tento rok uh, už sa prihlasujú nové projekty. To tak, už je tretí ročník. To bude, uh, áno, to už bude tretí ročník Enter program Iadi, tak uvidíme, že čo tam decka prihlasia. Ja tak hovorím, že prvý rok bol dosť taký o zabave, všelaké vlastné konzoly, vlastné veci. Druhý ročník bol viac o takom už praktickejšom, o kopec aj ekologických projektov, alebo čo sa mi najviac páčilo, že starší chceli učiť mladších. To bolo super, že projekt Slovenčná sústava a, ako interaguje. Takže toto všetko platí, funguje, sme zvedaví, čo mladé mozgy prinesú, ale zároveň ten enter sme rozšili aj na seniorov, Aha. pretože tie digitálne skúsenosti treba podkúť nie v mladšom veku, ale aj v tom staršom. A tam už tiež máme za sebou 3 roky grantové programu zrovna na dobu digitálnu, kde si oni sami a pýtajú gra napríklad do knižnice domu seniorov. A tam je zase iný rozdiel, že niekedy chceli iba hardware alebo pripojenie, teraz už dosť riešia ten trog aj tému bezpečnosti, čo je fakt akože veľká téma bezpečnosť seniorov, lebo ono sú dva typy seniorov. Najprv ich tých technológií musíme dostať, fajn, a potom, keď už sú tam, tak dávať bacha, aby sa nestali obeťami podvodníkov alebo neklikali na, na fakt celkom sofistikované podvody. A nielen, že vyhral si iPhone, ale... Čaká balík od nejakého kuriéra, alebo klikni na túto linku, lebo bola dvojitá platba. To je fakt, že A mm. Podľa mňa to bude iba horšie tým, že je tu umelá inteligencia a jednoducho mm. Keď hoaxy, nipfeky, ako fakt to bude problém a osobne si myslím, že toto bude treba tých starších ľudí unžiť. No, to aj mladších. Aj hey, hey. Ale o svete by to malo byť o tom, že ten Um, syn, vnúk alebo niekto bude pomáhať v tomto smere tomu rodičovi alebo starému rodičovi, ale nie vždy je to ideálny svet a niekedy aj ten vnúk má problém Vyhoda, Ale to, tie, to, je... to najlepšie funguje akože a ja fungujem so svojou tetou, má 78 rokov, fakt takým štýlom, že a neklikaj na Somariny, keď prídem v sobotu na návštevu, pozrieme sa. A presne, že prídem tam a došli takéto maily, alebo toto mi vyskakuje na telefóne, čo s tým klikať, neklikať. A to je fakt, že najlepší taký spôsob verifikácie a to ešte ja sa na tom sám niekedy vytrenujem, že takže aké veci chodia. Lebo ono sa to nezdá, ale my si síce myslíme, že, ó, že reťazové maily a také, že to už dávno nefunguje. Medzi tými, ale, tými to lochmi, ale, ale medzi nimi búdne, strašne, to je, to je strašne ako, že áno, Aj. nie každý na tom Facebooku, nie každý na inej sociálnej sieti, ale strašne veľa si preposielajú a tamto vie byť tiež neurekova. My si pritom povieme, že jo, však to, takéto veci sme riešili pred desetými rokmi, nejaké vírusy v mailoch. Hej, my sme z toho vyrastli, ale tak ako... No tá cieľová skupina tu ešte stále je. Prezradíš že niečo na rok 2024, môžeme čakať od Telekomu? Tak ö, veľa vecí sme už predstavili. Ja tak hovorím, že tento rok začal tak zostra, lebo najprv sme boli v jasnej s tým 5 g potom bola taká, ja som to hovoril, že trojita nálož, lebo bola tam Magenta Moments, Magenta 1 aj z, aj z optiky. Teraz sme mali keď sme aj tých seniorov spomínali, je partnerstvo s filmom Blažiny lekcie, či ináč film, víťazný film Karlových varov, presne o podvodoch na seniorov. A nie, nie je to, že ľahký film, ale ja tak hovorím, že keď v správach čítame stále, že a túto senior sa stalo beťou podvodu a túto niečo, ten film presne ukazuje, že nie je výsledok, ale ten proces, fakt, že tá prvá polovica filmuje o tom, ako stará pani podláne tým podvodníkom a potom ako sa s tým vysporiadava, čo je veľmi cenné podľa mňa, lebo už len čítať, že sa to stalo, čo s tým, ale, ale vidieť to sugestívne natočené, to je fakt dobrý krok. No a tak určite nás čaká ďalšie 5 g ďalšia optika, veríme, že aj nejaké nové partnerstva keď ten Apple pomôže, tak veríme, že sa po, aj tuto posunieme ďalej. No a Akože, už sme upratali mobilné portfólio, paušali máme vybavené, teraz je aj to fixné a fixno-mobilné, takže to aj tam. Uh, budú novinky v CSR a ja verím, že tento rok by mal byť najmä o tom, že uh, už keď totiž upracujeme všetky tie produkty, tak uh, možno aj takú cestu za nimi a, a ich manažment. To znamená, že uh, kolegovia z digitálu už... Uh, riešia nejaké nové fičurky do aplikácie, tak ako v Lani pribudli veci, že sledovanie polohy technika alebo objednanie v Wi-Fi. Takže myslím si, že tento rok by mohol byť viac aj o takých digitálnych cestách, že už keď akože raz je uprataná tá ponuka služieb, tak sa potom s dá lepšie pracovať. A, a, verím, že určite nejaké zaujímavé marketingové kampane. No, rešpekt bude pokračovať. Konec koncov aj teraz tie blážené lekcie sú takým rešpektom seniorov. Takže bude to taký, taký, iný mix, ale ako vidíme presne, že ten rozbeh bol, že fakt, že razantný, a, ale zatiaľ sme len vo februári, takže ešte, ešte je na čom pracovať. A určite bude viadočná ponuka. Dobre. Ja ste no však, keď to budete predstavovať, tak postupne o budeme informovať, na tačí nájdete všetko podstatné aj na našom YouTube. Mišo, ďakujem, že si prišiel k nám do redakcie, že sme takto pekne zadotili aj z hľadiska handveru, aj z hľadiska služeb minulý rok, trošku sme sa porozprávali o prítomnosti a nahliadli do budúcnosti Ďakujem Ako ten minulý rok bol fakt silný a tento rok bude podľa mňa iný ale, ale určite prinesie kopec noviniek a, a ten trh sa posunie zase ďalej minulý rok presne, každý mal nové paušaly, každý mal nejaké iné veci a tento rok určite bude s nimi pracovať a vytvára také nadstavby ďalej. A vám diváci a poslucháči ďakujem, že ste si pozreli alebo vypočuli tento podcast dotyk. Ak máte nejaké otázky, napíšte nám na redakcie a zavínač a vidíme alebo počujeme sa zase na budúce zatiaľ. Ahojte.